Mali by sme sa postaviť, chlapi. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. O Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu budujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ešte sme neschválili ústavu, páni poslanci. Pani poslankyne, páni, vydanie ústavného zákona, ktorým sa mení... Prosím o pokoj v rokovacej sále, páni poslanci. Kedy budeme pokračovať? 148 poslancov prítomných, za návrh 90, proti 57, zdržal sa 1. Konštatujem, že sme schválili návrh skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na vydanie ústavného zákona, ktorým sa mení a doplňa Ústava Slovenskej republiky číslo 460/1992 zbierky, znení ústavného zákona číslo 244/1998 zbierky zákonov a ústavného zákona číslo 9/1999 zbierky zákonov. Vážené pani... Poďakujte. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, členovia vlády, milí hostia, chcem vám poďakovať za prístup k rokovaniu o novele Ústavy Slovenskej republiky, trpezlivosť a zodpovednosť, ktorý si vyžaduje táto situácia, aby sme náš základný zákon